Dnešný tréning v bazene mi až tak nesadol, dá sa povedať. Mali sme celkom náročný, 3,8 km, čo je celkom dosť. V podstate nejaká 200 metrová rozplavba, 1500 v kúse na čas za 23.12, myslím. Čo tréner hovoril, že je celkom dobrý čas na mňa. A potom 200 vyplávať a potom ďalšia 1500 s putvami a s packami, ktorú som šiel za 20.11, čo hovoril tréner, že je tiež celkom fajn. Pocitovo som sa necítil až tak moc dobre. Vedel by som to ísť podľa mňa dosť rýchlejšie, len ako ma bolila hlava asi to je tým počasím, lebo je zamračené proste všade. Asi nízky tlak, proste mi to nejako nerobilo moc dobre. Pocit z tréningu dneska nie moc dobre, ale časovo hovoril tréner, že to bolo fajn, takže v podstate pohodne. No, dneska je síce 5.12, to znamená, že Lidl mal akciu na vegánske mlete. Takže už som sa nenechal dobehnúť ako pred 2 týždňami, keď roloval vegánsky burger a rozhodol som sa, že to nenechám na poslednú chvíľu a zaútočím na prvý Lidl, na najbližší Lidl, ktorý bude po ceste. Takže, bol som v karlovarskom Lidli a mám ho. Mám dve balenia, vegánske mleté. Okrem toho som sa ešte zastavil v kaufe, takže malý nákupček. Takže tu je môj malý nákupček. Toto je Kaufland, aha, to je Lidl. Mlieko ku cereáliam. Toto tu je závislosť absolútna, vynikajúca chuť. Tieto od Kelloggsu som ešte nemal nikdy, takže vyskúšam. Vrskňový kompot na smoothie so špenátom a s pomarančami, sojové nugetky do burita alebo do misiek, do buddha misiek, šampióny, všeobecne na šampióny, a tofu, dvakrát marinované, dvakrát bazalkové, rajčiny do mletého mesa, budem robiť také ňoky s mletým mesom, myslím, že sa to volá ňoky bolognese alebo niečo také. A tu je ten náš samotný produkt. Vegánske mleté na baze hráškovej a pšeničnej a sojovej bielkoviny. Píšu tu nejaké zaujímavé informácie o tom, že táto firma sa snaží robiť ako keby uhlíkovú neutralitu pre tento produkt. To sa robí viacerými spôsobmi, napríklad tým, že môže tá firma vlastne vysádzať stromčeky a všetka ich produkcia je vlastne vykompenzovaná touto aktivitou, ale prečítame si, čo je tu napísané. A few moments later. Takže po veľmi strohom prečítaní, neber to úplne doslovne, čo ti teraz poviem, ale ak som to tak veľmi rýchlo prečítal, tak v podstate firmy, ktoré sú zapojené do toho projektu, tak viac menej pomáhajú domorodým Brazilčanom, ktorí žijú v Amazónii, vybudovať malé farmy, a keďže bude legislatívne vedený ten ich pozemok ako alebo tá časť toho pralesa ako farma, tak už to nebude spadať pod nejakú kategóriu nepoužitá pôda. To znamená, že keby bola pod kategóriou nepoužitá pôda, tak ju vlastne vyrubu alebo vypália a nasadia tam sojovú plantáž. Takže tým, že pomáhajú týmto malým domorodcom farmárčiť, tak vlastne zachráňujú ako keby ten prales. Takže sa nevyrubu stromy. Je úplne super, že niektoré firmy sa teda venujú alebo sú zapojené do takýchto projektov, ktoré sú ako keby ekologicky pomáhajú našej planete. Bolo by super, keby aj mäsový a mliečny priemysel, aj keď už robí také zverstva na zvieratách, aspoň robil ten uhlíkový offset, že by vysádzali stromy alebo aj niečo proste robiť. To by bolo pekné. Raňky teda smoothie, 100 g špenátu, konzerva broskyň, 3 veľké pomaranče a kúsok zázvoru. Určite si spomínaš, že som hovoril viacejkrát v minulých videách, že plánujem ako keby vyriešiť môj problém s konzumáciou omega-3. V podstate prišiel som na riešenie. Mal som dve verzie. Prvá primárna verzia bola kúpiť si ten malý čierny Bosch mlynček na kávu, ktorý je na to absolútne ako stvorený, proste
to je topka, ten som mal pred nejakými 3-4 rokmi, ale jedna osoba mi ho proste pokazila a už proste nejde. Chcel som si ho kúpiť znovu, lenže som sa nikdy nedostal nejako do Ázie a tak ďalej, blablabla. A teraz som tu vlastne zbadal, že máme tu na dome od jednej osoby Nutribullet Mixer, ktorý zvláda túto robotu veľmi dobre. A minul som ho tak akože na potajme na čierno vyskúšal a funguje skvelé. Veľmi dobre, čo má to? Simečok tam je iba toľko, že čiastočne zakrývajú nôž. Nutribullet má 6 nožov, 4 hore a 2 dole. Neviem, či ich je vidno, tu dole. Tu nás sú dva oproti sebe. Pozeraj, jak rýchlo to rozmixuje. To je všetko. Prisahám, že na tom starom eskovitom mixéri mi to trvalo dobre 3 minúty, kým sa proste som musel pohrkať, zamixovať, pohrkať, zamixovať, pohrkať, zamixovať, proste toto 4 sekundy a je to. Neskutočné. Toto už bude vyzerať ako slušný stereotyp, ale po sladkých hraniakách slané toasty s domácou zeleninovou nátierkou, marinované tofu z sambal oelek, chili pasta, strúhaná mrkva, kapusta a ľanové semiačka. Teraz rozmýšľam, že sa mi bude prašiť zhuby z nich. Na budúce ich určite radšej vysypem ku takýmto veciam, ako na takéto veci. Bude to lepšie. Menšia, taká rýchla večera pred tréningom kóru, lebo som strašne hladný. To sú tie čokoládové cornflaky, ľanové semiačka, kúsok a mandľové mlieko. Rýchla večera po tréningu, mandľové mlieko, čokoládové cornflaky a veľmi veľa ľanových semiačok. To bude toľko omega 3, že mi vystačí aj na 2-3 dní asi. Vítaj v dnešnom súhrne, dnešnej tabuľke mojich potravín. Dneska bol naozaj výdatný deň, však uvidíš ďalej v rozbore. 3500 kalórií, denný príjem 91 g bielkovin, 610 g sacharidov a 95 g tuku. Vlákina 96 g, absolútne enormné množstvo vlákniny, super, skvelo, pritom to sa mi funguje asi tak najlepšie. Železo a kalcium sú dneska off the charts, v červenom takzvaný prebytok, hlavne kvôli fortifikovaným potravinám, ako sú tie cornflaky. Kalcium to isté, Nestlé kukuričné lupinky. Čo sa týka omega 3 a omega 6 mastných kyselín, dneska som v pozitívnom pomere 25 ku 18 gramom, to je v podstate 1:0,8, nemám to úplne presne vypočítané. Aminokyseliny, fajn, nie je čo dodať, ak by si ty chcel niečo dodať, určite tak správu dole v komentári, zanechaj mi nejakú peknú správičku a ja sa na teba teším v ďalšom videu. Čau.